Podcast Prehľad s nadhľadom prináša najnovšie správy, rozhovory, postrehy a komentáre, ktoré nikde inde nemôžete počuť. My sme tu pre vás každý druhý deň. Podcast Prehľad s nadhľadom prináša politológ bez diplomu. Pravdu vám nikto nevloží do mysle. Je to niečo, čo musíte objaviť sami. Vítajte v 346. vydaní podcastu. Píšte, zdieľajte, lajkujte, odoberajte, ale hlavne počúvajte, premýšľajte a hľadajte na YouTube a na slobodnom vysielači pod názvom Politológ bez diplomu. Prekročil profesionálny rámec. Rezort vnútra podal sťažnosť a žiada preskúmať vyjadrenia Kubinu. Takže sme na rodnej hrude, tak ako som povedal, väčšinou sa venujem zahraničnej politike, takže poďme na tú našu domácu. Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky podalo sťažnosť na Slovenskú advokátsku komoru, žiada preskúmať vyjadrenia advokáta skupiny policajtov známych ako Čurilovci Petra Kubinu. Jeho komunikácia podľa rezortu prekročila zdržanlivý a profesionálny rámec. TASR o tom informoval hovorca ministerstva Matej Neumann. Sťažnosť sa týka viacerých verejných vyjadrení advokáta na sociálnej sieti Facebook, v ktorých expresívnym a nevecným spôsobom komentoval prebiehajúce súdne konania a činnosť ministerstva vnútra a jeho predstaviteľov, priblížil Neumann. Ako doplnil, ministerstvo má názor, že predmetné vyjadrenia sú navyše cielene zamerané na vytváranie mediálneho a spoločenského tlaku, ktorý môže v konečnom dôsledku zasahovať do nezávislosti konajúcich súdov a dôvery verejnosti v pravdivý a právny štát. Rezort vnútra si váži a rešpektuje slobodu prejavu, avšak v prípade advokáta Petra Kubinu identifikovalo viacero priťažujúcich okolností, ktoré aj z pohľadu rozhodovacej praxe súdov a disciplinárnych orgánov SAK prekračujú hranice slobody prejavu advokáta, poukázal hovorca. Zdôraznil, že zámerom ministerstva nie je vstupovať do verejnej polemiky, ale zabezpečiť, aby výkon právnických povolaní prebiehal v súlade s pravidlami. Poďme ďalej. Rezort reaguje na navrhovanú úpravu civilného sporového poriadku. Navrhovaná právna úprava civilného sporového poriadku nemá potenciál ovplyvniť osobný spor ministra vnútra Matúša Šutaja Eštoka. Ministerstvo vnútra to uviedlo v reakcii na kritiku opozičného poslanca parlamentu Ondreja Dostála zo Sasky, podľa ktorého môže navrhovaná legislatíva súvisieť s prípadom ministra. Podľa ministerstva sa spor so skupinou policajtov známou ako Čurilovci už odohral a bol posudzovaný podľa aktuálne platnej legislatívy, pričom vo veci bol vydaný aj kontumačný rozsudok. Podobnú situáciu však zažilo množstvo ďalších jednotlivcov, voči ktorým boli takéto rozsudky vydané napriek tomu, že o samotnom konaní reálne nemali vedomosť. Práve eliminácia a systémové riešenie takýchto prípadov do budúcnosti je hlavným cieľom predkladaného návrhu, uviedol rezort. Podľa ministerstva vnútra sa preto navrhuje zaviesť osobitný režim doručovania rozsudku pre zmeškanie v prípadoch, keď je žalovanou stranou fyzická osoba bez právneho zastúpenia. Zmyslom navrhnutej úpravy je posilniť procesné postavenie bežných ľudí, ktorí nemajú odborné právne zastúpenie a zohľadniť pritom závažné dôsledky, ktoré pre nich vydanie rozsudku pre zmeškanie predstavuje, objasnilo. Naopak, v prípade žalovaných subjektov, akými sú štát, orgány verejnej moci alebo právnické osoby, sa navrhuje zachovať súčasný spôsob doručovania prostredníctvom elektronických prostriedkov. Tento prístup vychádza z ich zákonnej povinnosti komunikovať s orgánmi verejnej moci elektronicky, poznamenalo ministerstvo vnútra. V praktickej rovine to podľa rezortu znamená, že účastník konania bez právneho zastúpenia bude rozsudok pre zmeškanie preberať do vlastných rúk. Zároveň pochopiteľne zostáva zachované pravidlo, podľa ktorého sa zásielka považuje za doručenú aj v prípade, že si ju adresát v stanovenej úložnej lehote neprevezme. Uvedené zmeny sa týkajú len doručovania kontumačného rozsudku. Ostatná komunikácia zostáva zachovaná v elektronickej podobe, uzavrelo.
Dostál v stredu avizoval, že podáva podnet na výbor Národnej rady Slovenskej republiky pre nezlučiteľnosť funkcií voči Šutajovi Eštokovi. Má podozrenie, že uprednostnil svoj vlastný súkromný záujem pred verejným záujmom, keď ministerstvo vnútra pripomienkovalo novelu zákona o civilnom sporovom poriadku a do návrhu sa dostali formulácie týkajúce sa aj právnych sporov ministra. Dostál to uviedol počas stredajšej tlačovej konferencie. Návrh novely civilného sporového poriadku schválila uplynulý rok vláda. Vyplýva z neho, že súd by mohol mať po novom možnosť, nie povinnosť, vydať na pojednávanie rozsudok pre zmeškanie, ktorým vyhovie žalobe, ak sa žalovaný nedostaví na pojednávanie vo veci, hoci bol naň riadne a včas predvolaný. Obdobne navrhuje ministerstvo upraviť aj vydávanie rozsudku v prípade neprítomnosti žalobcu. Upraviť by sa malo aj doručovanie rozsudku pre zmeškanie do elektronickej schránky. Šutaj Eštok minulý rok prehral súd so skupinou policajtov známou ako Čurilovci. Musí sa im za prirovnanie k právoplatne odsúdenému Mikulášovi Černákovi verejne ospravedlniť 6 policajtom a takisto zaplatiť odškodnenie spolu 90 000 eur, trovy konania a úroky zomeškania na sociálnej sieti. O tom 11. novembra 2025 informoval advokát policajtov Peter Kubina. Šutaj Eštok podľa neho nepreberal elektronickú poštu a súd tak prehral kontumačne. Ako Kubina dodal, minister je aktuálne v exekúcii a exekútor mu na účte zablokoval finančné prostriedky na vyplatenie odškodného. Šutaj Eštok vtedy reagoval, že si za výrokmi stojí. A poďme ďalej. František Majerský vyčíta Šaškovi netransparentnosť pri riadení záchraniek. Upozornil, že namiesto stability a rozvoja záchrannej zdravotnej služby dochádza ku chaosu a nejasnostiam. Poslanec Národnej rady Slovenskej republiky za opozičné KDH František Majerský upozorňuje na pretrvávajúci chaos a netransparentnosť zo strany Ministerstva zdravotníctva pri riadení záchrannej zdravotnej služby. Kritizuje ministra Kamila Šaška za to, že po narýchlo predloženom návrhu na zníženie vybavenia záchraniek rezort prestal úplne komunikovať. TASR o tom informovalo komunikačné oddelenie KDH. Ministerstvo zdravotníctva pre TASR uviedlo, že situáciu rieši a vedie dialóg so zástupcami sektora. Pred viac ako mesiacom som upozornil na závažný krok ministra zdravotníctva Kamila Šaška, ktorý predložil návrh zmeny právneho predpisu na skrátené pripomienkové konanie. Tento návrh mal znížiť úroveň personálneho a materiálno-technického vybavenia záchrannej zdravotnej služby. Skrátené pripomienkové konanie sa však skončilo 17. februára, dnes je 18. marec a výsledok? Žiadna odborná diskusia, žiadne vyhodnotenie pripomienok, žiadna transparentná komunikácia. Ministerstvo mlčí, skonštatoval Majerský s tým, že legislatívny proces vyvoláva mimoriadne vážne pochybnosti. Poslanec sa pýta, v koho záujme bol tento návrh pripravený a predložený narýchlo. Poukázal na to, že zmena prichádza v čase, keď už 200 dní prebieha dočasné poverovanie poskytovateľov záchrannej služby. Podľa zákona môžu byť dočasne poverení len tí poskytovatelia, ktorí spĺňajú minimálne požiadavky na personálne a materiálno-technické vybavenie, čo deklarujú čestným vyhlásením. Ak teda tieto požiadavky spĺňajú, prečo sa ich minister snaží znižovať? Pýta sa Majerský. Upozornil, že namiesto stability a rozvoja záchrannej zdravotnej služby dochádza ku chaosu a nejasnostiam. Záchranná zdravotná služba je jedným z pilierov zdravotného systému. Takéto zásahy bez jasného odôvodnenia a odbornej diskusie sú absolútne nepriateľné, uzavrel Majerský. Rezort uviedol, že aktívne pracuje na zosúladení potrieb poskytovateľov záchrannej zdravotnej služby
s požiadavkami plánu obnovy a odolnosti. Tvrdí, že stanice záchrannej zdravotnej služby sú obsadené a poverenia boli vydané, pričom s materiálno-technickým zabezpečením podľa neho formálne súhlasili všetci poskytovatelia. Rezort zároveň vedie intenzívny dialóg so zástupcami sektora a hľadá riešenia, ktoré reflektujú ich praktické skúsenosti. Tento proces si však vyžaduje čas, keďže je potrebné nájsť rovnováhu medzi požiadavkami poskytovateľov a záväzkami štátu, pričom prioritou zostáva zachovanie kvality a dostupnosti zdravotnej starostlivosti, dodal. Fico hovorí, koalícia nikdy neuvažovala o zvýšení kvóra na vstup do Národnej rady Slovenskej republiky. Opozičníkov sa zároveň spýtal, kto v koalícii by za zvýšenie kvóra okrem Smeru zahlasoval. Koalícia nikdy neuvažovala o zvýšení kvóra pre strany na vstup do Národnej rady Slovenskej republiky, vyhlásil to premiér Robert Fico. Vyjadrenia opozičných predstaviteľov o tom, že koalícia má zámer kvórum zvýšiť, označil za klamstvo. Opozícia dnes prišla s ďalším klamstvom. Vládna koalícia má údajne záujem zvýšiť kvórum na vstup politickej strany do Národnej rady Slovenskej republiky späť na 7, respektíve 10%. Nemajú na to žiadne dôkazy, len to vraj počuli. Toto hrubé klamstvo si opozícia nielen vymyslela, lebo nemá čím osloviť verejnosť, ale okamžite ho začala rozpracúvať do detailov. KDH kričí o krádeži demokracie, PS už organizuje spoločnú kandidátku a ponúka ďalšie nezmysly, skonštatoval. Predseda vlády deklaroval, že vládna koalícia o zvýšení kvóra nikdy neuvažovala. Jediné, čím sa zaoberá, je zrušenie voľby poštou zo zahraničia a jej nahradenie riadnou tajnou voľbou na príslušnom zastupiteľskom úrade alebo v inej určenej volebnej miestnosti, povedal. Opozičníkov sa zároveň spýtal, kto v koalícii by za zvýšenie kvóra okrem Smeru zahlasoval. Hlas SD či nebodaj SNS? Ani toto zdravý rozum neberie, dodal. Predstavitelia opozičného KDH v stredu upozornili na to, že koalícia má chystať zmenu, podľa ktorej by sa zvýšilo kvórum potrebné na vstup do parlamentu z doterajších 5 na 7 a možno až 10%. Poukazovali pritom na to, že o tom majú hovoriť vládni poslanci. Prípadnú zmenu by považovali za závažné obmedzenie volebnej súťaže, pretože by vo voľbách prepadlo niekoľko stoviek tisíc hlasov. Predseda opozičného PS Michal Šimečka vyhlásil, že ak by koalícia schválila zvýšenie kvóra, PS ponúkne opozičným partnerom vytvorenie širokej predvolebnej koalície pre parlamentné voľby, ktoré majú byť v roku 2027. Snáď ešte treba pripomenúť, že nesmieme na jednu autonádrž tankovať za viac ako 400 € a do externej bandasky viac ako 10 litrov. Treba spomenúť, že v programe s Ankou Žitnou zaznela férová debata o kajúcnikoch a ostatné v piatok. Teda zajtra. Za mňa na dnes všetko. Lúče sa Monika a Dušan. Do počutia v piatok.